Uľav svoje právačke, pusti myš a ovládni IntelliJ IDEA klávesnicou. Toto je 9 skratiek, ktoré ti pomôžu programovať rýchlejšie, krajšie a efektívnejšie. Pozeraj. Vyzerá tvoj kód ako chliev? Pomocou CTRL, ALT a L ho naformatuješ a upraceš. Takto, alebo takto. V importoch chceš mať len tie triedy, ktoré naozaj používaš. Všetky nepotrebné importy vymažeš kombináciou CTRL, ALT a O. Zkrátka Ctrl, Shift a Enter za teba dokončuje kód. Doplňa bodkočiarky, zátvorky alebo iný balast. Stlačením kláves Ctrl a Dvojité V postupne označuješ kód, až kým nemáš v merku celú triedu. Opakovanie riadku? Hračka pomocou Ctrl a D. Koľkokrát ho stlačíš, toľkokrát riadok naklonuješ. Kombinácia Shift, Alt a šípka nahor, prípadne nadol, posunie riadok nahor alebo nadol. Chápeš? Nevieš, za akými parametrami zavolať metódu, ktorú sa chystáš použiť? Súzvuk tlačidiel Ctrl a P ti napovie, vyskočí na teba ponuka parametrov, ktoré metóda príjima. Máš v kóde chybu? Stlačíš Alt a Enter zároveň, vyberieš riešenie, nemáš chybu. Efektívnejšie ako duct tape a VD40 dokopy. Keď sa stretnú Ctrl a medzerník, stanú sa z nich dvaja uchyláci, ktorí ti dávajú návrhy, ako môžeš dokončiť svoj kód. Bonus. Kamož na pohovore dostal otázku, čo robí skrátka Shift a E. Vieš, čo spraví Shift a E v editore? Napíše veľké E. Toto boli základné klávesové skrátky v rámci editora, na budúce si ukážeme nejaké ďalšie. Ja som Furby a počujeme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ čaute.